Čo by si tam chcel? Prečo to tak zdochyňa? No to je studené. Takže ešte cítiš na tom Ale aute. čo keď je studené, to ti zdochne len tak? Preboha. Naskytla sa nám príležitosť na Pazoši, či kde sa to našlo? Hello. Každopádne ideme to pozrieť. Viacej vám povieme už viac menej na mieste. Ja úprimne neviem, čo k tomu povedať. Je to za veľmi dobrú cenu a uvidíme, že v akom je to stave. Práve budeme vyrážať z Martina do Nového Mesta a uvidíme, že čo to tam vlastne je. Ja si im zbaliť ešte veci, pretože nemám do sebou ani doklady, ani nič a štartujeme. Chutí? Čakala nás cca 200 km cesta v TT-čku, v ktorom sme sedeli traja. Samo si vytiahol najkratšiu zápalku a musel sedieť vzadu, ale vyzerá, že sa mu to tam páči. Hoďte mu aspoň odber za jeho obeť. A čo, aká je cesta? Rýchla. Fast and Furious. Tu si môžete video stopnúť a skúsiť si tipnúť v komentároch, po aké auto sme šli. Čo by si tam chcel? Prečo to tak zdochyňa? No to je studené. Takže ešte cítiš na tom aute. Ale čo keď je studené, to ti zdochne len tak? Preboha. To ako myslíš vážne? Ako to hodnotíš zatiaľ? Nič tu není. Ale zadné sedačky v pohode, akože To je nejaké moc zmeké. vytepovať, to sú staré auta. Čo chceš od toho? Preboha, to čo je? Volant nevracia, ty vole. A kde je posilovač? Veď nemám posilovač. Ten pás moc nefunguje. A ručná prečo svieti? Brzdí by tam, neviem, či tam je kvapalina. To si našla? To je iba toto. Studené, neprší. Toto je ako nejaké na kazety, či čo to Na je? tom obrázku to vyzeralo hodne lepšie, tam to nebolo vidno také, to bolo mokré, Pozor na diery. No akože, Tu na vzadu to vyzerá čo ti ja viem, akože dvere dobré. viac popolníkov ako Toto pásov. ako, volant je pekný, sa mi tak celkom páči. Čo ti ja viem, je to také špinavé, mi to príde ako traktor. Káble trčia ako v tvojej Mazde. Ako má to svoje chybičky, krásy, ale to mala aj Mazda, ale to ja si myslím, že to sa dá úplne jednoducho porobiť. Ty speruje mi sedačka. Toto je také mäkké. To je ako počúvaj, gauč. áno, a tu vzadu to je vyslovene gauč. To je úplne, tu sa proste rozvalíš a existuješ. Ešte to nemá pásy, čiže tu na vzadu sa nemusíte pásať, keď idete, ale akože no. To máš, predpokladám, asi prieduchy do motora. Čo ti idú, vieš, lebo oni ti idú tadeto a ešte tadeto to chladí, cez tieto mriežky. Toto máš pozri ešte aký oný. Spoilery. Máš lepšie než ja na TT-čku. Čo je? A už je prvý problém po 100 metroch. Čo je? Brzdy svietia? No zasvieť, neviem. Nesvietili však? Svietili sa mi zdá. Čaká nás 3-hodinová cesta domov teraz. Joj, zase títo dôchodcovia na týchto škodovkách, to sa za tým nedá ísť, to pôjdeme celú cestu proste 70. Asi ma drbne. To bude tak 4-hodinová cesta. Takže kúpa bola úspešná. My sa teraz pomaly presúvame teda domov. Čaká nás ešte veľmi dlhá cesta, každopádne vyzerá to zaujímavo, je na tom zase dosť veľa roboty. Ja som tam moc nechcel točiť popri tom chlapovi, takže ešte keď budeme potom doma, tak porobíme nejaké zábery s tým autom a uvidíme, že pozrieme to lepšie a uvidíme, že čo všetko tam treba vlastne robiť. Takže sa teda vidíme, až keď budeme doma. Kúzlo strihu. Tak sa nám podarilo úspešne dôjsť. My už sme začali troška niečo s tým autom robiť. Jediné, čo sme v podstate urobili je, že sme to začali leštiť. V podstate to vyzerá všade to auto nejak takto, čo je úplne proste zašlá farba a snažíme sa z toho vytiahnuť v podstate niečo takéto. Čaká nás ešte
strecha, potom nás čakajú ešte dvere, kufor sa už urobil, tieto stĺpiky tiež, tu je lepidlo, toho sa budeme musieť tiež zbaviť. Auto teda vyzerá celkom v pohode, teda môžete vidieť motor, tiež je akože na ňom dosť roboty, ale tak ako postupne začíname. Je to menej roboty ako na Miate, by som povedal. Tieto kolesá sa budú tiež reštaurovať. Do spodku to vyzeralo celkom v pohode. Nevypadalo tam, že by tam bolo nejak moc hrdze, akože takto vám toho asi moc neukážem. Poďme sa pozrieť dnuka. Tu sme zistili, že už niečo začalo vytekať z toho auta. Je to tu klasická Škodovka, máme tu švíhadla. Musí byť, tie sú aj vzadu. Každopádne sa tu fakt príjemne sedí. Tieto staré sedačky, to bola proste topka na sedenie, to bol proste gauč, tieto auta. Máme tu nejaké polorádio, predpokladám, že keby som tam hodil nejakú kazetu, tak to ešte funguje. Boh vie, každopádne je to tu urobené úplne hrozne, čo sa týka kabeláže. Ale to je jedna z vecí, ktorá sa môže robiť. Tieto nálepky tu na to budeme musieť dať dole, to je tiež proste otras. Na to troška. Uvidíme, či to nevyžere ten plast, to bude problém. Každopádne má to nabehané 101 635 km. Ono v podstate vám tu není ani moc čo ukázať, lebo je to klasická Škodovka. Tu viacej popolníkov ako... No tu sú ešte aj cigarety. Je tu viacej popolníkov ako pásov, pretože vzadu pásy nie sú. Tu máme nejaké náhradné svetla. Tento volant zažil lepšie časy. Tieto páky klasické, to je proste topka, ako to vyzerá. Táto manžeta sa bude musieť meniť, čo je tu, pretože tá už je tiež v prdeli. Treba tu povysávať, treba tu vyhádzať tieto linoleá. Robia sa tu na novo koberce. Rozmýšľame, že by sme to dali do modrej farby, tie koberce, ale to už uvidíme podľa toho, ako to vyjde. Pásy sú proste úplná klasika, to je proste tu iba tak hodené, aby sa nepovedalo. Airbagy to nemá to vlastne absolútne nič, predpokladám ani ABS, ani tieto veci. Je to ročník 83, je to ten slabší motor, je to tá 105 teda. Ja viem, že akože vy tu moc nevidíte, ale ono sa tu ťažko hľadá nejaký rozumný uhol, z ktorého by som vám to auto aj ukázal. Tu je rezerva, no tá už isto dobrá nebude, to je fest stará rezerva, ty kokos. Máme tu niekde nádržku do ostrekovačov a teda. Boh vie, akože ja sa v tomto absolútne nevyznám v týchto autách. Týchto starších. Akože pamätám si to z detstva, ale to je tak všetko. Tu už máme rozobraté krídlo, toto sa bude, predpokladám, striekať alebo minimálne oživovať, ale keď sme sa snažili oživiť tento späťák, môžete vidieť, že akože moc to neurobilo. A keď sa pozrieme tu na predok, tak toto trošku vytiahlo, ale není to vôbec ako nové. Tu vám poviem ešte takú pikošku, stratili sme tento uzáver nádrže. Podarilo sa nám to asi tak, že proste odpadol, lebo tam už tie závity sú úplne vytrhnuté. Čiže ak máte niekto viečko zo 120, 130, 105, budeme veľmi radi, keď nám dáte vedieť, kľudne napíšte komentár tu na pod video a ja sa vám dáko ozvem, už vám odpoviem na ten komentár a dohodneme sa, pretože na toto sa fakt ťažko zháňajú diely, akože Mazda oproti tomuto je úplne nebíčko, ty kokos, lebo na Mazdu nájdete všetky diely, čo potrebujete asi do 15 minút, IL Motorsports, Moz Miata a teda. Tieto veci už sú také, už sa to nevyrába, čiže je to také problémovejšie. Keďže akože vám z toho auta nemôžem nič moc ukázať, pretože tieto auta nič moc nemajú, čo by bolo pekné, určite na tom aute záhradka, ale to uvidíme, či sa k takýmto veciam dostaneme. Je tu na tom dosť hodne roboty, uvidíme, kedy sa k tomu vôbec nejak dostaneme. Zatiaľ to fakt ideme preleštiť, ideme to dať dáko do poriadku. Je vidieť, že vlastne oni to moc neriešili, ako to vyzerá, lebo predpokladám, že sa to nebralo ako veterán, ale proste ako auto do obchodu a z obchodu, keďže tieto zátery sú tu otrasné. Ja sa reálne bojím, že by som dodrbal leštičku, čiže najskôr sa to zbrúsi normálne brúsnym papierom pod vodou a až potom sa to prejde celou leštičkou. Sú tu také nedostatky ako napríklad toto, alebo toto pri tej smerovke, ale inakšie tu toho moc takého není. Strecha vyzerá byť úplne v poriadku. Vyzerá to, že to auto bolo garážované, ale je to proste takým kutilským štýlom dané dokopy. Tu je proste to na lepidle, predná maska tu drží na kúsku linolea. Tieto prieduchy, čo tu sú, tak držali proste na klínčeku a na nejakom drôtiku to držalo. Budeme to musieť dať ako poriadne dokopy. Vyupratovať to, vytepovať to, vyleštiť to, nastriekať všetky plasty teda. Potom sa asi vrhneme na také veci ako je kolesa, zreštaurovanie kolies. Chceli by sme ich dať do bielej. Uvidíme, k tomu autu by sa to mohlo veľmi pekne hodiť, pretože
presne k takejto farbe. Ide veľmi dobre práve biela farba, takže uvidíme. Môžete nám do komentára napísať, čo by sme s tým autom teda mali robiť. Keď sme sa na tom viezli, tak to bolo o dosť pohodlnejšie, ako by som povedal väčšina moderných aut. Sme išli proste po poľnej ceste. Určite veľa robia tie sedačky, ktoré sú doslova gaučové. To je proste niečo neskutočné, do toho si sadnete, do toho sa zaboríte a cítite sa jak v žiadnom inom aute, ktoré dneska niekto vymyslel. Akože nesedel som v luxusných autách, no boh vie, ale viete, čo myslím, proste je to ten starý špedovácky feel. Každopádne sa o to určite treba postarať, toto je úplne do sivej, je to tu vyblednuté. Každopádne dostalo sa to podľa mňa do veľmi, kamo, ten zvuk toho zatvárania dverí je úplne poprdeli. To je ten klasický komunistický zvuk. Ešte tam počuješ to také doťuknutie, no doťuknutie, skôr také cing. Takže ak vás zaujíma, čo sa s týmto autom bude diať ďalej, budem rád, keď tu hodíte odber. Takže nezabudnite hodiť like, prípadne nejaký pekný komentár dole pod video. Môžete toto videjko zdieľať a svojim kamarátom, mne to len pomôže. A uvidíme, čo s tým autom bude. Kliknite tu na nejaké videjko, napríklad na to, ako sme renovovali teda lak na Miate. Keďže nechce sa mi fakt točiť na ďalší krát, ako sa leští auto, máte to už raz natočené na channeli. To isté budeme robiť v podstate s týmto autom. My sa vidíme teda u ďalšieho videjka. Napríklad aj toho, čo vám tu ešte teraz ďalšie vyskočilo.